Ahoj milí priatelia vedy a pokusov. V dnešnom pokuse si pripravíme sloniu zubnú pastu. Ale nebojte sa, nebudeme k tomu potrebovať slona. Názov slonia zubná pasta vyplýva skôr z jej rozmerov. Pena, ktorá nám vznikne pri tomto pokuse, je taká veľká, že by si s ňou pokojne mohli aj slony čistiť zuby. Princíp pokusu spočíva v peroxide vodíka, ktorý je významnou anorganickou látkou a je tiež silným oxidačným činidlom. V bežných podmienkach sa peroxid vodíka premieňa, teda rozkladá, na kyslík a na vodu. Tento rozklad môžeme urýchliť katalizátormi alebo spomaliť inhibítormi. Na urýchlený, teda katalyzovaný rozklad peroxidu vodíka budeme potrebovať len malé množstvo katalyzátora a rozklad nám bude prebiehať dovtedy, pokým bude v sústave prítomný peroxid vodíka. Takýmito katalyzátormi môžu byť napríklad manganistan draselný alebo jodid draselný. V našom prípade použijeme druhú možnosť, teda jodid draselný. Po pridaní saponátu, teda pevnej látky ku kombinácii peroxid vodíka a jodid draselný, nám vznikne veľké množstvo peny, z ktorej sa parí. Para je v tomto prípade druhým produktom tohto rozkladu. Na zhotovenie sloniej zubnej pasty budeme potrebovať nasledujúce chemikálie. 30 až 35 % roztok peroxidu vodíka, jodid draselný a saponát. Pomôcky, ktoré nám pomôžu uskutočniť pokus, sú nasledovné. Odmerný valec s objemom 250 ml, kadička, plastová podložka, lyžička a potravinárske farbivo. Upozornenie. Nezabudnite na bezpečnostné pomôcky. Ochranné rukavice, okuliare a plášť. Pracujeme s chemikáliami, ktoré môžu vyvolať popálenie alebo poleptanie. Prosím, realizujte tento pokus len v prítomnosti dospelej osoby. Predtým, než začnete, pripravte si dostatočne veľký pracovný priestor. Na stôl si položíme plastovú podložku, aby nám pena nevytiekla von. Do stredu umiestníme odmerný valec s objemom 250 ml. Do odmerného valca si nalejeme 50 ml peroxidu vodíka. Tak. Pridáme na zafarbenie štipku potravinárskeho farbiva. Premiešame. Získame krásnu, v tomto prípade modrú farbu. Teraz pridám 20 ml saponátu. Saponát nám zabezpečí vývoj intenzívnej peny. Tiež poriadne premiešame. Vedľa si do 50 ml kadičky vsypem 2 až 3 lyžičky jodidu draselného. Ja dám takto 2. Tak. A teraz veľmi rýchlo vsypem do odmerného valca jodid draselný. Okamžite nastáva rozklad peroxidu vodíka. Vyvíja sa intenzívna pena, vidíme, ako sa nám z toho krásne parí. A to, čo nám vzniká, to
to je naša slonia zubná pasta. Ahoj, milí priaznivci vedy a pokusov. Aj vy by ste v niektorých prípadoch najradšej sublimovali? Sublimáciu alebo priamu premenu tuhého skupenstva na plynné, teda kuchynskou rečou povedané vyparenie, si dnes predvedieme vo veľkolepom štýle. Hviezdou nášho pokusu bude suchý ľad. Suchý ľad je tuhý oxid uhličitý, ktorý sa vyparuje, teda sublimuje, pri teplote okolo -78,5 stupňa Celzia. Vyrába sa stlačením a následnou expanziou oxidu uhličitého. Je dostupný prevažne vo forme bielých granuliek. Najčastejšie sa využíva na ochladzovanie, pretože jeho teplota je nižšia ako teplota ľadu, nezanecháva vlhkosť a takisto jeho plyn, ktorý vzniká sublimáciou, je zdravotne nezávadný. V potravinárstve sa označuje aj skratkou E290. Princípom tohto pokusu je vyššia teplota zahrievanej látky, nižší tlak a menšia vzdialenosť medzi zahrievanou látkou a ochladzovanou plochou. Opačný proces sublimácie je desublimácia, alebo tiež priama premena plynu na tuhé skupenstvo bez kondenzácie. Plynná látka pri desublimácii uvoľňuje do okolia teplo. Pri našom pokuse sublimácie budeme potrebovať chemikálie, suchý ľad, a saponát. Ako pomôcky nám poslúžia väčšia sklenená nádoba na vodu, polystyrenová nádoba na suchý ľad, kliešte na naberanie suchého ľadu. Nezabúdajte na bezpečnostné pomôcky. Použite prosím látkové rukavice, aby nedošlo k kryogénnym popáleninám. Postup tohto pokusu je nasledovný. Do väčšej sklenenej nádoby si vlejeme teplú vodu . Teplá voda nám zabezpečí zvýšený efekt tohto pokusu. A teraz opatrne týmito kliešťami naberieme suchý ľad. Tento zvuk, ktorý nám suchý ľad vydáva, vzniká vlastne kvôli tomu, že ide o kov. Keby sme naberali suchý ľad lyžičkou, plastovou lyžičkou, tak zvuk zmizne. Vidíme, ako okamžite vzniká veľké množstvo pary, ktoré je spôsobené sublimáciou, teda vyparovaním suchého ľadu. Suchý ľad sa obvykle používa na chladenie. V medicíne sa používa napríklad pri zmrazovaní tkanív, v stavebníctve sa používa pri odstraňovaní glazúr
ale dá sa použiť aj v potravinárstve, pri výrobe sýtených a chladených nápojov, pri sýtení piva alebo sódovky. Mnohí z vás ho určite poznajú aj z divadla alebo z diskoték, pretože sa používa na výrobu plazivej hmly. Čím viac ľadu, tým viac pary. Suchý ľad sa využíva aj na čistenie. Napríklad pri odstraňovaní zvyškov z priemyselných zariadení. Výborne odstraňuje oleje, farby, laky a je dokonca veľmi účinný aj pri odstraňovaní plesní. A ešte vyskúšame efekt a pridáme saponát. A vznikajú nám nádherné bublinky. Podobne ako pri sloniej zubnej paste. Ďakujem vám za sledovanie a ja pomaly sublimujem. Ak vás tento pokus zaujal, nebojte sa. Suchý ľad sa dá objednať aj cez internet. Stačí, ak do vyhľadávača zadáte kúpiť suchý ľad. Ahoj priatelia, v dnešnom pokuse si uvaríme čaj. Myslím to vážne. Konkrétne to bude modrý čaj. Budeme totiž sledovať acidobázickú reakciu. Acidobázické reakcie, alebo tiež reakcie protolytickej výmeny, sú veľkou skupinou hlavne anorganických reakcií, pri ktorých dochádza k protónovej výmene, teda z kyselín sa stávajú zásady. No zároveň pri nich nedochádza k zmenám oxidačných čísiel, atómov zlúčenín. Podstatou acidobázických reakcií je reakcia zlúčenín nazývaných tiež kyseliny a zásady. Jednou z teórií, ktoré nám definujú, čo je kyselina a čo je zásada, je táto. Kyselina je látka, ktorá je schopná odovzdať protón, teda odštiepiť kation H+, a zásada je látka, ktorá tento kation prijíma. V nasledujúcom experimente si dokážeme farebné zmeny v závislosti od pH roztoku, ktoré nastanú vplyvom acidobázických reakcií, v našom prípade vplyvom kyseliny citrónovej, teda kyseliny, a zásady už spomínaným výluhom modrého čaju. Na podobnom princípe fungujú aj lakmusové papieriky, ktoré iste všetci dobre poznáte, tiež ich farba sa mení v závislosti od kyslosti prostredia. Hypotéza. Prírodné pH indikátory, ktorých je v rastlinke Clitoria ternatea, je asi 6 variant. Tie nám spôsobujú rozdielnú farebnosť.
Výnimočný je najmä antokyán delfinidín. Gén na jeho produkciu bol použitý aj na výrobu modrej ruže v Japonsku. Antokyán je zložený z gréckého slova antos a kyanos. Antos znamená kvet a kyanos oceľovo modrý. Pri dnešnom pokuse nebudeme potrebovať žiadne nebezpečné chemikálie, to znamená tento pokus, sledovanie acidobázickej reakcie si môžete pokojne užiť aj doma. Modrý čaj Clitoria ternatea si pokojne môžete zakúpiť v špecializovaných e-shopoch, ktoré sa zameriavajú na predaj čajov alebo bylinných prípravkov. Na dnešný pokus budeme potrebovať sklenenú nádobu na vodu, rýchlovarnú kanvicu, modrý čaj Clitoria ternatea, lyžičku, kyselinu citrónovú alebo citrónovú šťavu. Postup. Do sklenenej nádoby vložíme 15 kvietkov rastlinky Clitoria ternatea. To modré zafarbenie môžeme sledovať už teraz. Tak. Zalejeme horúcou vodou. Presne tak, ako keď si doma varíme čaj. Reakcia je okamžitá. Antokyán delfinidín nám zafarbuje vodu na modro. Premiešame lyžičkou a sledujeme, aká je farba zásady intenzívna. Vezmeme kyselinu citrónovú. Kyselina sa leje do zásady. Nalejeme 100 ml zhruba kyseliny citrónovej. To je asi pol fľaštičky. Tak. Zamiešame. A obdivujeme nádhernú fialovú farbu. Kyslosť čaju sa prejaví červenou farbou a postupne so zmenou pH sa mení na zásadu. To sa prejavuje v modrej, zelenej a vo veľmi zásaditom prostredí na žltej farbe čaju. Clitoria ternatea obsahuje rôzne antokyány, ktoré umožňujú zmenu farieb vďaka ich jedinečnej molekulárnej štruktúre. Pozdravujem všetkých priaznivcov vedy a pokusov. V dnešnom experimente si vyrobíme farebný sliz. Hlavnou zložkou dnešného pokusu bude lepidlo, ktoré obsahuje polyvinylacetát PVAC, ktorého polymérové reťazce sú tekuté ako kvapaliny a teda pohybujú sa voľne jeden vedľa druhého. Polyvinylacetát sa pripravuje polymerizáciou vinylacetátu.
Emulzia PVAC vo vode sa používa aj ako lepidlo na porovité povrchy, napríklad drevo, látky alebo papier. Najčastejšie sa však používa v poligrafickom priemysle alebo v potravinárstve ako ochrana syrov pred plesňami a pred vlhkosťou. Na rozdiel od iných polymérov nie je kyslý. V alkalickom prostredí sa však rozkladá za tvorby kyseliny octovej. V našom pokuse pri výrobe slizu sa pridaním NaHCO3, teda sódy bikarbóny, do lepidla polymérové reťazce prepoja. Prestanú sa pohybovať a vznikne nám látka, ktorá bude veľmi podobná gume, teda sliz. Sieť drží molekuly vody, tie sa postupom času vyparujú a to nám vlastne spôsobuje, že sliz vysychá. Na výrobu farebného slizu budeme potrebovať chemikálie. 120 ml lepidla obsahujúceho PVAC, teda polyvinylacetát, potravinárske farbivo a sódu bikarbónu, chemická značka NaHCO3. Ďalej budeme potrebovať pomôcky a tými sú miska a nanukové drievko na zamiešanie. Postup. Do misky si vylejeme 120 ml lepidla. Ako som už spomínala, toto lepidlo musí obsahovať polyvinylacetát. Tak. Ofarbíme si ho potravinárskym farbivom. Náš sliz bude dnes žltý, že si ho pekne zafarbíme. Premiešame nanukovým drievkom. Tak, poriadne si ho premiešame. Keby sme nemali potravinárske farbivo, náš sliz samozrejme ostane biely. Tak, keď máme lepidlo ofarbené, môžeme do lepidla dať 0,6 g sódy bikarbóny. A opäť miešame. Keď nám už lepidlo začína hustnúť, znamená to, že ten pokus nám pravdepodobne vyjde, pretože to je vlastne reakcia, keď sa tie polymérové reťazce prestávajú pohybovať. A v pravej ruke už cítite ten odpor. Lepidlo nám tuhne. To miešanie je podobné, ako keď ste už niekedy robili kysnuté cesto. Takisto. Kysnuté cesto je hotové vtedy, keď sa vám odliepa od stien. Sliz je hotový vtedy, keď sa vám krásne odlepí od stien. Nebojte sa miešať. Myslím, že toto je tá fáza, keď sliz už môžete pokojne chytiť do ruky. Čím viac sa s ním hráte, čím viac ho naťahujete, tým vzniká lepšia hmota. Takto vyrobený sliz môžete použiť pokojne na modelovanie. Je výborný ako antistresová pomôcka a slúži aj ako hračka pri rozvíjaní jemnej motoriky u detí. Takýto sliz môžeme skladovať uzavretej nádobe v chladničke.
Pozdravujem všetkých priaznivcov vedy a pokusov. Dnes mám pre vás pripravené niečo špeciálne. Trochu magické a trochu nebezpečné. Budeme pracovať s otvoreným ohňom. Pokus má názov Faraónové hady. Na tento pokus budeme potrebovať tri základné chemikálie. Technický lieh, sacharózu, teda cukor, s chemickou značkou C12H22O11, hydrogén uhličitan sodný, alebo keď chcete, sódu bikarbónu s chemickou značkou NaHCO3. Tiež nám poslúžia pomôcky. Nehorľavá podložka, ideálne tanier, zapaľovač alebo zápalky, lyžička, roztieračka s roztieradlom a popol. Nakoľko pracujeme s horľavými a dráždivými chemickými látkami, prosím, používajte bezpečnostné prostriedky, ochranné okuliare. Pokus môže realizovať len dospelá osoba. Takisto pre správnu realizáciu tohto pokusu je ideálny technický lieh. Pri faraónových hadoch, tak ako som už spomínala, si vystačíme s tromi základnými chemickými látkami. Oheň z popola a liehu nám zahreje cukor, z ktorého vznikne karamel. Ten spolu s oxidom uhličitým, CO2, vytvorí penu, čiernu penu a tým nám tepelným rozkladom vzniknú naše faraónové hady. Tak poďme na to. Do pripravenej nehorľavej misky, respektíve taniera, si vsypem popol. Tak. Upravím si ho lyžičkou. Tiež tou lyžičkou vyhlbím do stredu jamku. Tak. Do roztieračky si prichystám cukor, teda sacharózu. Spolu so sódou bikarbónou v pomere 3:1. Takže 3 dieliky cukru, 1 dielik sódy bikarbóny, hydrogénu uhličitanu sodného rozotriem. Tretia fáza tohto pokusu. Technický lieh. Technickým liehom polejem popol. Snažím sa liať rovnomerne. Vo väčšom množstve. Ešte si upravím tu. Do pripravenej jamky vsypem zmes cukru a sódy bikarbóny. Skúsim si to ešte jemne prikryť. A zapálim. Proces, ktorý sledujeme, je karamelizácia, alebo tiež termická degradácia cukru. Je to oxidácia cukru, ktorá vzniká zahriatím cukru nad 110 stupňov Celzia. Závisí aj od druhu cukru. Tento jav môžeme často sledovať napríklad v gastronómii. Určite ste už niekedy piekli koláč,
tiež do cesta pridávame cukor a sódu bikarbonu, ktoré nám spolu zreagujú, keď koláč pečieme v rúre pri vyššej teplote. Koláč nám rastie, tak ako nám rastú aj naše faraónové hady. Karamel na vzduchu rýchlo tuhne a tak vznikajú hady. Vznikajúci oxid uhličitý vytvára v horiacom cukre pory a mení sa na čiernu uhlíkovú penu.